si na zem, nikto sa ani nepohne! Toto je prepad! Nikto sa ani nepohne! Nebojte sa, robíme to pre vás! Daj sem všetky peniaze, ktoré máš! Drž hubu! Všetci na zem! Peniaze! Sem tú tašku! Neberte mi to, tam mám len drobné na lieky! Nebojte sa, babi, dostanete vianočný príspevok! Nikto sa nepohne! Vieme, že ste tam! Zdajte sa, vidíte s rukami nad hlavou! Čo, daj to sem! Ste obklúčení, šmejdi! Vidíte vo? S rukami nad hlavou som zase ja! Daj to sem, ja som tu líder! Moja kauza! Ja mám lepší program. Ako to chceš riešiť, ha? Ty si svoju šancu mal a premárnil si. Ja som líder! Ja som tu líder! Ha! Ja som líder! Ja som líder! Ja, ja som líder! Ja som líder! Ja som líder! To nechcem rušiť, ale zdrhli vám. Počúvaj, ucho, nemontuj sa nám tu do toho. Ty tomu nerozumieš. Rozumiem tomu, že takto nič nedosiahnete. Ja som líder, ja som líder. Skorumpovaní politici rozkradali našu krajinu a opozícia kvôli svojim egám s tým nedokázala urobiť nič. My to chceme robiť inak. Pridajte sa k nám.